No vidím tam nejaké čísielka a idú sekundy, takže to je dobré. Ale neblíka nič. Také spredu, tak ale... A už. Dobre. Dobre, páne. Blahoželám. Dáme to. No jasno, že to dáme. Koko, bude dobré. Spomaľ ma, kľudne. A ty to len tak spoznal, ja to proste robím. Dokonca ťa posluchnem. Ty kokos. Dobre, ich to jeblo. Však majú skriňu krátku, takže sa sťažujú. Stop. Hej, tam je nejaký divák, haló. Tam je divák nejaký. Dobre, ja som ready. 30. Prečo sa mi zdá, že tam... Asi tam je. Je. 15, vidíš? A máme 10. Mám taký jemný štart iba. 5, 4, 3, 2, 1, ideš. Štart. Pravá 2 zavrie. 3. 200. 200. A horizont do pravej 1. A 50, ľava 2, 3. Lava 2, 3, kopne, dobre, 70, horizont cez ľavu 1 do pravej 2, a 100 prava 2 most, 100 prava 2 most, a 200 cez ľavu 1, a ľava 3, 50, ľava 2, ľava 2, 100, horizont rovno 50, prava 2 nereš. Dobre. A 100 cez hop. Prava 3. 50, ľava 1, krátka. A teraz. Čože? Teraz aká? 50, ľava 1, krátka. Dobre. Horizont rovno 50, prava 3, 3 most. A 100. 3, 3. Most. A 100, ľava 1, 2. 50 horizont rovno a 50 horizont druhý. Wow. A do pravej 2. Do pravej 2. 20 ľava 2. 50 ľava 2. 50. To je ona, 50 hej? Horizont rovno. Dobre. 20 horizont rovno, 50 cez pravú 1. 40 prava 2 a 100. Prava 2 a 100, ľava 2, 50, horizont cez pravú 1 a 40, ľava 2, 2, ľava 2, 2 a 40, ľava 3 krátka a 20 prava, ľava 3 krátka a 20 prava 3, nereš, nereš, nereš a 100 a poď prava 1, ľava 1, 2 a bude pácha prava 6, odboč gumy. Teraz a ľava 1, 2 a pravá 6, odboč gumy, odboč, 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 odboč. A do ľavej 2. Dobre. A ľava 2 nereš a 40, pravá 3, 2. Drž pravo a ľava 3, 50. Ľava 3, 5. Ľava 3, 5. Počujem. 70. Prava 5 ako 4, nereš. 5 ako 4, nereš. Dobre. A 2. 20, ľava 4. 70. Ľava 3. 30, prava 3, most. Dopre.
pravej 4 dlhej, prava 3 do pravej 4 dlhej. Do pravej 4 dlhej a 100. 100. Prava 2 nereš. A 100. Dobre. Cez horizont, horizont. 40, ľava 3, 3. Ľava 3, 3 bude. A 150. Dobre. 150 a ľava 3, 3, 3, dlhá strašne, dlhá a zatvára, 3, 3, 3, dlhá zatvára, pri značke, ty vole, koľko bordelu, ešte, ešte, a zazvorí, zatvorí niekde, dobre, a 70, prava 3, 70, ľava 4, dlhá, prava 3 a ľava 4, dlhá, wow, a 100, a 100, ľava 2, 50 bordel, ľava 2 a 50 bordel, prava 4, prava 5, prava 4, 5, sorry, prava 4, 5 opravujem a bordel, prava 4, 5, bordel, bordel a máš za ňou 100. Uber, uber. Dobre, a ideš. A 100. Nejdeš moc rýchlo, dobre? Ľava 30, horizont, ostaň vľavo a 20, prava 4 za gumy. Tu je prava 4 za gumy, prava 4 za gumy. Dobre, dobre, dobre. Evidujem, pane. Nemáš mať vytočené. Poď, dobre. Poď. 70, prava 1, tu je. 100, prava 2, nereš. A potom je 50, baka, baka, retarder zprava, kurva zlý. Retarder zprava, zprava je, kurva zprava. Kurvy zprava? Áno. Dobre, pane, také si neprosíme. Máme dobre, vlastné frajerky. A 100, 100, 100 cez horizont rovno. A 40, pozor, prava 2 do ľavej 3, kope, kope. Ľava, vidím ju. Ľava 3, dobre. Oh, dobre. A ideš, poď 100, 100, 100. Ľava 4. Ľava 4, 20, horizont, do pravej 2. Dobre, a 50, horizont cez pravú 2. A 70 cez ľavú 1. A prava 3, nereš. Prava 3, nereš, dobre. A 50, ľava 3. Ľava 3. A 100 cez pravú 1. Prava 2. Ďalej. A 40, ľava 2. Dobre. Ľava 2, ľava 2. Ďalej. A 300, 300. A bude prava jedna krátka. 20, horizont do ľavej 3. Na to jaká? To je prava jedna krátka. Jazde ľava 3, horizont a 40, baka ľava 4, 4, horizont. Poď. A ľava 4, 4, horizont. Ľava 4, 4. Rovno. Rovno horizont, rovno horizont. A 20, prava 3 krátka. Prava 3 krátka bude. 20, ľava 2, 3, 4. Ľava 2, 3, 4, nereš. 2, 3, 4, nereš. 2, 3, 4. Dobre, dobre, poď ďalej. 70, prava 3, nereš a ľava 4, odboč. Dobre, pane. Nereš pravú a ľava 4, odboč. Počúva. Prava 2, kope. Horizont rovno. 30, prava 3. Prava 3, drž sa vľavo. Prava 3, ľava 3. Brzda, brzda, brzda. Poď, dobre. Poď, hovor, hovor. No, ľava 3. Pejdeš 50 cez ľavú 1. Do pravej 3 krátkej. 20, ľava 2, 2. 100. Cez most. Cez pravú 1 most ideš a ľava 2, kopec a prava 3 úzka a ľava 5 bude. Za pravou 3 je ľava 5, bacha, ľava 5, ľava 5, ľava 5 a 20, 20, prava 3, prava 3, 50, horizont rovno, 50, prava 1. Ďalej. A 50, ľava 3, bordel. Ľava 3, bordel. Díky. 40, prava 2. A 30, ľava 1, 50, bude horizont ľava rovno a 100. Horizont ľava rovno a 100. Prava 1 do pravej 3, 3. Tu je prava 3, 3 a až 100 za ňou. 100, poď už. A 100. A ľava 1. Ľava 1 a 30, ľava 3. Ľava 3, horizont rovno 50. Horizont, rovno 50, prava 1. 50, baka, horizont do ľavej 3 krátkej. Dobre. Horizont do ľavej 3 krátkej. Ľava 3 krátka. A 50, horizont cez ľavu 1. A 40, prava 3. A 20, ľava 2 gumy. Ďalej.
ľava 2 gumy a horizont rovno. Dobre. 20 prava 2. 20 prava 2 ideš a ľava 3. Ľava 3 200. Ľava 3 200. 200. Prava 3 nereš. 50. Poď 200 ešte. Lami uvidíš v diaľke. Prava 3 nereš. Prava 3 nereš 50. Prava 3 nereš 50. Prava 2. 50 ľava 1. Ľava 1, to neviem ako ješ, poď. 50 horizont rovno, ľava 2 dlhá, 100, prava 2. Prava 2, ideš a máme 20 ľava 2, prava 1, 100. Ľava 3 gumy, tam je ľava 3 gumy a 50. 50, prava 3 nereš, do ľavej 2, 2. Nereš, dobre. A do ľavej 2, 2, 50 ľava 2 a bacha 20 prava 6. Toto je ľava 2 a bacha prava 6 gumy. Prava 6 gumy. A ideš. Prava 2, do ľavej 6. Prava 2, do ľavej 6, 100. Ľava 6, dobre. Trošku bordelu, dobre. A poď. 100. Ľava 2 gumy. 20 prava 2 gumy. Niečo sa to stalo. Trojuholník. Prava 2 gumy, 50, ľava 2 nereš a 150. Toto je tá ľava 2? 150 cez pravú 1 mám. Dobre. Okay. A pacha prava 3 gumy. No, dobre, a ideme 100. 100, prava 1 gumy. Poď, prava 1 gumy. A 50, ľava 2 zavrie 4 gumy. Ľava 2 zavrie 4. Tak, a gumy. Dobre, a 20, ľava 3. Prava 4, 20 ľava 5, prava 4, aj máš 20 ľava 5 zavrie, ľava 5 zavrie gumy, a 20, bacha, prava 4 zavrie 6, prava 4 zavrie 6, odboč, no poď, dobre, a ideš, poď, a mali by sme byť už skvieli, asi. Dobre, videl som ho v pohode. Konec. Pane. Paradička, ty vole, bol to fakt dobre. Ja som vyšiel tak na 50-60% možno. Len? Hej, ja som strašne starom skoro brzdil a vypúšťal som mnohé miesta. Toto sa dalo oveľa rýchlejšie ísť, ale... A diktát? Diktát bol veľmi dobrý. Počúva aj dopredu dosť? Na jednotku. Dobre. Keby som ťa mal hodnotiť 1 minus. Haha, dobre. Som sa pomýlil a opakoval som ti niektoré veci viackrát. Nevadí, lebo ty keď zopakuješ niektoré, nevadí, ale nesmieš všetky. Ty môžeš opakovať také, že 300, prava 1. A za chvíľu prava 1. Vieš, to je OK. Dobre, ale máme presun vlastne, takže musím si vybrať. Trošku nás pomalili. Ale oni niečo sa im videl, ja už keď som ich videl, som nechcel ísť v púlku. Vieš, že sa nerad lepíme na niekoho. Ináč tu máš všade gumy a ináč potom budeme mať také, čo musíme obísť, hej? Hej, lebo tam bude ten retarder. Evidujem. Ty vole, nemám hlas ináč. Ťahneš mi okno? Aha, už som našiel, dobre. Ja si myslím, že ako test auta to bolo. Super. A tu je ostrá. Jo, pohode. No, toto je dobré tempo. Ale aj ti rýž uletela zo párkrát. No ja som preto aj spomalil. To bola časovaná bomba. Lebo Richie má uletieť vtedy, keď ty ho to vyprovokuješ, a nie že sa ona rozhodne. Tak ale my sme boli rozhúpaní, no ale ty vieš, to cítiš. Trochu ma mrzí, že tá ručná nestačí na tie gumy. Ani na zadné, čo je divné. Ne. Inak máme 42 km a máme 68 minút. Takže máme mať priemernú rýchlosť 32,3. Čo? Však to by som, keby som rýchlosť skúšil, tady to zlko nemal. Ty ale majstrak, tady to je brutál, ty vole. Prvýkrát som niekoho dobehol. Už sme obehli na Slovakia ringu, ale to mali technické problémy. Inak teraz bude čo? Akože regrub, alebo... No nie. Oni zostanú za nami? No, oni nás musia predbehnúť. Oni majú o toľko menej na presun, aby nás dobehli v princípe. Uh-huh. Oni nás chytia všetko. Ty kokos! Ináč mne sa zdalo práve, že si išiel
fakt dobre rýchlo. Že nebolo to spomalené výletmi zbytočnými. Vypol som kameru, prosím ťa. Čože? Či som vypol? Ne. Vypneš ju dlho, podrž spodnú. Ona zapípa. Už asi.